že niekedy sa môže stať, že v poslednej separačnej časti sa objaví takto ako u mňa vytetovaný kál, alebo môžu tam byť rôzne nedočistené časti, ako napríklad kukurica alebo nejaké paradajkové šupky. Tie môžeme naspäť vrátiť použitím funkcie, ktorú tu máme, keď doplna otvoríme predposledný ventil, takto, a nastaví znova prečerpávanie na začiatok. U mňa je v poslednej časti trochu málo vody, preto treba počkať, ale ako už je možno vidieť, znova sa prečerpáva voda naspäť do prvej časti sem. Ak by bol ťah slabý, môžete urobiť to, že pozastavujete alebo pozatvárate všetky ostatné ventily a tak sa zvýši ťah. No po tomto je potrebné znova nastaviť celú čističku. Teraz je pekné vidieť, ako všetko vteká do komory a vyteká úplne na začiatok. Ak by ste mali problém, že na konci máte veľmi hustý kál, môžete si dopomôcť otvorením posledného ventilu, tým, že tam začnete bublať, len ja tam mám málo vody, tak takto by ste vedeli rozbiť hustý kál. Vidíte? Takto. Kál sa trochu rozbije, znovu zavriete a začne prečerpávanie znova do prvej sekcie. Ak sa vám veľmi často stáva, že v poslednej sekcii máte veľa kalu, po častom prečistení je potrebné urobiť kalovú skúšku a zistiť, či už naozaj fakt není veľa toho kalu v čističke a je potrebné vyviesť tento kal. Ak si myslíte, že už posledná časť je dostatočne prečistená, znovu zatvoríme predposledný ventil a čistička sa vráti do pôvodného stavu a začne pracovať tak, ako bola predtým nastavená.